Dobrý deň, vážení diváci. V týždni za nami sme si pripomenuli Svetový deň kultúrneho dedičstva alebo tiež Medzinárodný deň pamiatok a sídiel. Tento deň je určený na zvýšenie povedomia o význame ochrany pamiatok a historických sídiel, tiež nehmotného dedičstva a práve o tom budeme hovoriť v jednej časti vysielania. Predstavíme malých divadelníkov Čmelíkovej školy a novú knihu poézie pre deti. Tiež vám prezradíme, ako bolo na jarnom Second Hand bazáre a odvysielame tretiu časť pro Christ evangelizácie. V tomto roku folklórny súbor Klasy pôsobiaci pri spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove pod týmto menom vlastne oslavuje 26 rokov práce. Na tému výročného koncertu, ale aj plánov na tento rok, rozprávame sa so Zlatkom Rubanom, umeleckým vedúcim a choreografom. Vítaj v našom vysielaní. Ďakujem. A nech počujeme, čo nás to očakáva na výročnom koncerte, nejaké prekvapenia a ako ste si vlastne zamysleli, ako ten večierok bude vyzerať. No, každý rok, ako je už tradične, sa održiava tento večerok výročný folklórneho súboru Klasy, kde nejaký si sa pokúšame nejaký zámer, že by sme dali tomu programu. Znamená, lebo je to taká tematika, lebo je to svadobná, v Lani bola tá svadobná, aj keď bol taký väčší koncert kvôli okrúhlemu jubileu. Tohto roku je to nie okrúhly jubilej, ale jubilej nejaký je a každá generácia si chce označiť svoj deň a proste s tým programom, ktorý chystajú, že by nejako odprezentovali všetko to, čo robia. A nie je to všetko to, ale niečo, čo si choreograf vybral, tak to je to, alebo čo je proste tematika programu. No, tohto roku je tematika, už to naši diváci a poslucháči aj videli na spoločenských sieťach a už sa to hádame rozpráva, že sa koncert bude pod menom My sme ako oni. Prečo my sme ako oni? Pretože sme my ako naši predkovi, ako naši predchodcovi a tanečníci, ako to, čo nie sme. Vieme, že naši aj predkovia, aj proste národ sa veľmi radi maskoval, alebo to boli s cieľom také pobavenia, ale cieľom boli to nejaké rituály ešte, ktoré prichádzajú vlastne, čiže majú korenie ešte v predkresťanskej dobe. Áno, práve tak. Bolo to ešte zaznamenané aj ako privítanie jary, aj ako, neviem, u Srbov to privolávanie dažďu. U nás sú to známe ako drda, potom bolo to aj na priatkách, vieme všetci. Na zabíjačkách, ako cigáni a rôzne iné príležitosti. No a naši tanečníci si to robili aj voľakedy, takže sa pokúšali otančiť to, čo tancujú dievčatá, alebo dievčatá to, čo tancujú chlapci. Takže rôznymi príležitostiami sa to stávalo a tento večerok práve venujeme aj tomuto maskovaniu, alebo maskám v ľudovej tradícii. Takže teda my sme ako oni, áno, nech sa páči. My sme ako oni, takže to možno divákov bude zaujímať, alebo možno ich teraz dotkne, že čo sa to práve bude diať na scéne. Ja ich chcem iba povolať, ako aj každý rok, že by prišli nás podporiť, čo bude veľa znamenať aj našim tanečníkom, aj nám, všetkým. Teda nedeľa večer, 22. apríl. Áno, hostia sú nám aj jedna mládežnícka, to už teraz v budúcnosti prípravná skupina folklórneho súboru Klasy a jedna detská skupina podporia tento program. Mnohí naši známi speváci, práve sú všetci folkloristi, všetci boli terajší alebo bývali tanečníci, takže aj speváci, takže oni nám doplnia ten program.
Nijako to jedni bez drugih nije idu. Nije. Aj ti mali už vjesa, že su budućnost klasov, a klasi samozrejme, že prinašaju vždy nova generacija i niečo nové, ale samozrejme, keď niekto odíde z klasov, keď si už založuje svoju rodinu, tak sa vraci a potom so svojimi potomkami do súdu. To je tak prirodzenie, je dobre, že je to tak. Ja sa teším, že navieky ešte stále aj tie mladé generácie majú záujem o tanec, čo sme aj nedávno videli na tom celovečernom programe detských súborov. To je práve tá pracovná sila, ktorá vojde väčšinou potenciál vlastne pre následovné roky. Čo sa to ešte robí v tomto roku, keď ide o folklórny súbor klasy? Či sa pripravujú nové choreografie, prípravy na súťaže? Vieme, že tento rok je vlastne, keď sa usporadúva aj súťaž pre dospelé folklóry, obecná prehliadka, čo skoro, zdá sa mi, začiatkom júna. Teda, či nové choreografie, alebo v ktorom smere pracujete? My stále niečo nové pracujeme, ale to nové je niekedy nie nové celkom, to je niekedy už voľačo, čo je spracovávané, ale každý rok pre súbor je to toľko materiálu, že niekedy robíme celkom nové. A niekedy si naozaj zoberieme, že sme dávno už ten materiál, tú choreografiu, ten tanec alebo zvyk nerobili, takže potom si to obnovíme s nejakou generáciou. Niekedy sa nám to nepodarí s jednou generáciou všetko, lebo toho toľko je to, že proste sa to nedá. A tohto roku sme si to spracovali niečo, čo je z minulosti. Tanec, ktorý najkým mal nejaký dobrý úspech, takže sme si, a to bola žiadosť aj tanečníku, proste sme ten tanec spracovali a s tým sa aj odprezentujeme folklórny súbor klasy na festivale Tancuj, tancuj. To bude? A to bude 26. mája. Ale ktorá choreografia, ktorý tanec? Choreografia Frajerovočka moja, všetkým známa. Ale zdá sa mi, že obľúbená každej generácii. Obľúbená, no to som už dostal kritiku z tejto generácii, s ktorou už takmer 5 rokov pracujem, že sme ju nerobili. A všetko ostatné sme aj nejako sa dotkli druhých choreografiov a proste tu sme nerobili a oni stále sa, kedy budeme. No proste na iniciatívu aj niektorých mojich starších kolegov sme to zaradili aj do tohtoročného festivalu Tancuj, tancuj. Dúfame, že sa aj divákom tam bude páčiť, ako čo sa na veky aj páčila tá choreografia, tak proste prečo by bolo nejaké nové, keď máme pekné aj to staré. Či možno niečo bude ešte, keď ide o obecnú súťaž dospelých folklórov, na ktorej účinkujú všetky spolky z obce? Na obecnej súťaži máme niečo iné nachystané, to je vlanejšia choreografia pri harmoniky, ktorá mala tiež taký dobrý úspech aj na tancu, tancuje, aj proste aj tuto bola, je tak ako vychválená, no teraz taká vychválená, páčiva. Ale v kombinácii s prípravnou skupinou a s nejakou mini dievčenskou skupinou, ktorá niečo zaspieva medzi týma dvoma tanečnými bodami. Takže to bude téma asi blok tanečno-spevácky, ktorým sa budeme závodiť na obecné prehliadky. A možno je vlastne úspech, ktorý ste dosiahli pred 2 rokmi, nejakým ešte väčším podnetom, aby ste ospravedlnili svoj postup na festival do Rumy pred 2 rokmi týmito všetkými bodmi, ktoré pripravujete a ktoré predstavíte? No, náš súbor je už na rôznych festivaloch dobre oznamkovaný aj veľa rokov nazadok, tak každá naša práca je proste musí byť ospravedlnená na svoju kvalitu, aj keď to nemôže byť nejaký to najlepšie, ale proste usilujeme sa s každou generáciou, že by sme nejako tú kvalitu dodržiavali na nejakej úrovni, aká by sa patrila takémuto súboru. Čo sa ešte robí? Či sa pripravujú zájazdy, hosťovania? No, tohto roku sa nám chystajú dva zájazdy. Jeden je obecné podujatie v Bratislave. To sú dni pazovskej kultúry a dni starej Pazovy v Bratislave. Starej Pazove, áno, tu je aj ekonomia, aj všeličo iné, tradícia, folklor. Takže tu sa zúčastníme spolu
Što se tika našu spolku, spolu za združenja, združenjem pazovskih žijen, potom s djivadlom VHV, a samo za vreme klasi, ali okrem nas na tom folklornom podujači bude tu i folklor Znove Pazove, Sveti Sava. Aj politikovi, aj vlastni ekonomija. Teda je to pomijači, ktore bi malo kompletnije prezentovat staru Pazovu. Kad se vraćiće z Bratislavi, čo vaš čaka? Ako je buđe leto, čuješ će budu klasice stovać? Kad se Bratislavi, tak to je maj, to vravio sam u štancu i tancu, a potom obecne zavodjenje, a potom už julje najvećija radost pre folkloristov z dolnej zemi, a vlastnije folkloristov aj na Slovensku, je festival podpoljanske folklorne slavnosti Djetva, ktora ma svojom organizačnom podujačima i krajansku njeđelju, na ktorej se zaučestnjuju dolnozemske subori, a subori, krajanske subori za zahraničja, a i z drugih kontinentov i tak dalje. Čo je to vlastne na tej Djetve, že se tak všetci tam chcu ísť? Na tej Djetve studnja Urvar. Ti si bol tam koľkokrát? Je, no, proste najväčší folklórny jarmuk. Alebo folklórne pobavenie, kde sú zapojené všetky najkrajšie folklórne programy, aj folklórno-scenické programy, aj folklórne súbory zo Slovenska, tak aj najlepšie folklórne súbory z zahraničia, kde patríme i my. No, tohto roku sme my druhý súbor, prvý súbor je Kovačický, ktorý vyhral v Lani na festivale Tancu. My sme ako ten druhý súbor, tiež taký dobrý, ako aj oni, aj keď sme nevyhrali, ale zúčastníme sa tam, pretože tohto roku, ako aj minulé roky, a vlastne oni berú nejako 5 rokov nazad, a možno, že aj predtým, ale teraz je to tak ako výraznejšie, voľakú tematiku spracovávajú, ľudovú tematiku. Tohto roku je to tematika práca na dedine. Pred niekoľkými rokmi bolo to, prišla regimenta cez náš dvor, alebo prešla regimenta cez náš dvor, kde bola vojenská tematika. Pred niekoľkými rokmi bola svadba. Ako tematika v Lani to boli masky, či už tak niečo, ako podobne ako čo my sa teraz týmto zameriavame na našom výročnom. No, tohto roku, keďže my máme také dobre žačevné zvyky, my ideme s týma žačevnými zvykami, keďže to všetko vyjde z koreografiu, tiež ešte tu sa zapája ešte jedna koreografia do toho, do tej rozprávky. Niektorí iní budú mať niečo okolo vína, niekto bude mať nejakú inú prácu na dedine, takže dúfame, že to bude pekný zážitok a že bude pre celý súbor pekná skúsenosť. Máme generáciu, ktorá ešte tam nebola, alebo vlastne len šťastie bola tam v 2014, keď začali sa pripájať k prvému súboru. Takže pre nich to bude teraz nová skúsenosť a veľká radosť. A kým sa tešíme a čakáme ten výročný koncert teda v Starej Pazove 22. apríla. Veľmi pekne ďakujem za účasť v tejto relácii a záverom vlastne navrhujem, aby sme si pozreli a spomenuli si, vyberieme niečo z našej archívy, aby sme vlastne pozreli, ako to bolo, keď folklórny súbor Klasy oslávil 25. výročie pôsobenie.
vrijeme. Thank you.
Členovia divadelnej odbočky základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka zahrali v útorok v Staropazovskej knižnici Dositeja Obradoviča hru Ako vznikli špatné slova podľa textu Duška Radoviča. Režiu podpisuje Sávo Ďurdivič, profesor srbského jazyka, ktorý predtým hovoril o srbskej divadelnej literatúre, ktorej je málo, a medzi najvýznamnejších spisovateľov patria Radovič a Branislav Nušič. Pozrime si, ako vznikli špatné slova, a pritom sa aj sami zamyslíme nad tým, ako hovoríme a koľko nám je bohatá slovná zásoba. Detské divadlo v Srbsku začína v septembri v roku 1905, keď sa Branislav Nušič presťahoval z Nového Sadu do Belehradu a spolu s detským spisovateľom Michailom Sretenovičom založil malé divadlo. Napriek dlhoročnej tradícii, pozerajúc srbskú detskú divadelnú literatúru, spisovateľov niet mnoho, povedal Sáva Ďurdevič, profesor srbského jazyka, v krátkej prednáške pred predstavením Ako vznikli špatné slová Duška Radoviča. Jeho spolu s Nušičom považuje za najvýznamnejšieho spisovateľa v tejto oblasti literatúry. Njegovi tekstovi nisu bili pisani u prvoj ruci, nisu bili pisani za pozorište, zato što je Dušan Radović radio u novinama, radio u novinama, pa u radiju, pa na televiziji, tako da on svoje tekstove prilagođavao medijumu za koji je radio. Svoje junake iz dečije literature prikazivao maštovito i kompleksno. Znači, njegovi likovi nisu jednoobrazni, nisu onako idealni likovi, pa imamo lik princeze, neke bezgrešne osobe. I, znači, u njima uvek ima i dobrog i lošeg. Lik kapetana Pipofoksa je, na primjer, najupečatljiviji lik koji imamo na dečijoj pozornici. To je lik jednog smešnog gusara. On je ratoboran, ima osobine junaka, kauboja nekog, i takav mu je i rečnik. Ali pored toga on nije brutalan, ne deluje brutalno, jer u sebi ima i crte plemenitosti, hrabrosti, dobrote, i on i poučno i zabavno deluje na male čitaoce. I teme kojima se Radović bavi su raznolike, od pravih dečijih tema kao što su čudesnim junacima, ružnim rečima, princezama u spavanka, do ozbiljnih tema koje Radović obrađuje tako što ih ublaži. On ih ublaži humorom, ironijom, tako da sve mu daje jedan ton vesele relativnosti. I ono što čini te neodoljive Radovićeve likove su mašta, humor i savremenost. Znači, njegovi likovi su bliski deci ovog vremena i ona ih prihvataju kao nešto svoje. Pre predlohu Ako vznikli špatné slová profesor Ďurdevič sa rozhodol, lebo považuje, že je jedna z najlepších pre deti. Členovia divadelnej odbočky školy Janka Čmelíka týmto predstavením nám odkázali, že netreba vymýšľať a používať nepekné slová, ale zároveň aj podnietili na to, aby sme sa zamysleli nad svojou slovnou zásobou, ktorá je žiaľ vo väčšine prípadov v dnešnú dobu veľmi chudobná. Ja hram oficiera, toto je jedna drama, ktorú napísal Duško Radović. Hovorí sa o jednej komédii, ako nastala bláznivá reč, aj potom ako oficier chcel obesiť v kráľovstve najprv konjušiara, potom svetioničara. Čo sa stáva? Stáva sa to, že najprv malý princ Leopold počul tú reč od kuchárky, kuchárka počula od konjušiara a konjušar od svetioničara. Ako sa končí predstavenie? Predstavenie sa končí tak, že kráľ všetko povie, že nevymyslel ten svetioničar, že on nevymyslel tú reč, ale že všetko vypadá dobre. Ja hrám princeznu a deje sa o tom, že ako niekto zmyslel akú špatnú reč. Ktoré slovo je v otázke? Šašavý? Áno. Šašavý alebo bláznivý, alebo áno. Ako by sme to povedali? Bláznivý. Čo sa deje vlastne v predstavení? Deje sa o tom, že ako niekto zmyslel tú špatnú reč, ale nikto ako nechcel to povedať. A bolo ako, že kto vymyslel tú reč, že ju myslia obesiť, ale nakoniec nikoho neobesili. Ako je v predstavení hrať? Zaujímavé. Prvýkrát, alebo už máš skúsenosť? Nie, už mám. Aj v slovenskom divadle hrám aj v srbskom. Tu je veľmi zaujímavé, na probách nie len, že sa učíme a hráme, ale sa aj žartujeme trochu. Ty čo hráš? Akú postavu? Ja hrám svetioničara. Aká je to? Aký je on? On rozpráva, ako počul tú bláznivú reč od chráľa. A aký je on človek?
On je taký trošku aj duhovitý, aj ozbiljný. Premiéra tohto predstavenia bola koncom marca a po úspešnom vystúpení v Staropazovskej knižnici začiatkom júna sa títo divadelníci zúčastnia detskej divadelnej prehliadky trikrát deň.
je už dlhoročnou tradíciou, že v organizácii oltárneho krúžku žien Tabita v Starej Pazove pri Slovenskej evanjelickej cirkvi sa organizujú second hand bazáre, jarné a jesenné, a práve v týždni za nami sa usporiadal jarný, ktorý ako aj roky skôr priniesol veľa pekných a kvalitných vecí, ktoré sa dali kúpiť za lacné peniaze, čiže za symbolické ceny, a aj tentokrát podujatie bolo humanitného rázu. Jarný second hand bazár 21. v poradí prebiehal na Pazovskej fare v priebehu minulého týždňa. Prvý bol usporiadaný pred 10 rokmi na iniciatívu Anny Malkovej. V Hublani sme oslavili 10 rokov od prvého second hand bazáru, keď to boli začiatky. No teraz je to už zabehané, to je v plnom prúde. Organizujeme to dvakrát, ako vedia už naši občania, a tak sme si určili aj teraz, aby to bol jarný v tomto období. No trochu možno je to aj nevhodné obdobie, lebo sú práce niektoré až zameškané, takže ľudia proste sa snažia tie práce si vykonávať, takže môžem povedať, že je trošku menšia navštívenosť a aj my sme jeden deň menej venovali bazáru. Ako vlastne, aká bola odozva, keď ste robili zbierku, a samozrejme teraz v týchto dňoch, keď je aj predaj? No aj zbierka bola slabšia. Musím povedať, že doteraz najslabšia. Zo zahraničia sme tento raz nič nedostali. Dúfam, že dostaneme v lete za ten jesený, keď dochádzajú nám tí zahraniční novopazovskí potomkovia Nemcov. A tak aj podľa toho možno, ale aj podľa tých prác, ktoré sú v plnom prúde, je aj navštívenosť menšia. Bazár vždy býva humanitného rázu, ako čo vlastne aj oltárny krúžok žien Tabita si stanovil vo svojej práci, že pomáhať iným tak, ako vlastne môžete, a jeden zo spôsobov je práve tento. Áno, peniaze vždy usmerňujeme aj na nejaké liečenie, aj na nejaké pomôcky, ktoré treba niekomu kúpiť, alebo palivo, drevo a tak, alebo niečie deti dostávajú havranku, im platíme z týchto peňazí, a niečo určíme aj na zdokonaľovanie našich žien, teda odchádzanie do cirkvenici, aby sa aj zaslúžile ženy, ktoré pracujú pri cirkvi stále v rôznych aktivitách, aby sa na ten spôsob odmenili proste s časťou zaplatených toho pobytu v cirkvenici. Napriek tomu, že presný dátum nie je stanovený, z oltárneho krúžku žien Tabita pri Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove odkazujú, že sa uskutoční aj jesenný bazár. Dnes vám do pozornosti, vážení diváci, odporúčame tretí večer pro Christ, ktorý prebiehal v Lipsku a bolo ho vidieť na vyše 500 prenosových miestach. Tentokrát na tému Boh ma hľadá budú hovoriť Elke Wernerová a Štefan Kert. Vietor veje týmto svetom a plná číre polia. Smutná hmla stúpa. Nie aj dôvod, ktorý by ťa tu držal, ktorý by sa ti stával do cesty, bránil behu tvojho zmyslu. A tvoja duša sa desí. Nič sa nejaví belaso modré. Nejaký lúč svetla nepretrvá. A
a nikto sa nepýta, ako sa máš. Nikdy sám, nikdy sám. Mag deine Welt auch untergehen. Aj keby tvoj svet spadol a tvoje údolie bolo ešte temnejšie, nikdy nie si sám. Es ist gar nicht so einfach, nie allein, ganz allein zu singen. Nie je to veľmi ľahké spievať úplne sám. Pôjdete spievať so mnou? Nikdy nie sám. A jed si. Teraz vy. Mag deine Welt auch untergehen, dein Tal noch so finster sein. Du bist nie allein. Ich bleib dicht an dir dran. Budem blízko pri tebe. Was man nicht ändern kann. Čo sa nikdy nezmení. Durchlebe ich mit dir. Prežijem to s tebou. In deinem Jammertal. Tvojom údolí bôľu. Da bleibt mir keine Wahl. O tom nie je pochyb. Du weißt, dass ich dich fühl. Vieš, že ťa vediem. Ich halte dein Herz frisch. Držím tvoje srdce. Und teil mit dir den Tisch. A stolujem s tebou. Ich schenk dir voll ein. A darujem ti v plnosti, že vždy budem s tebou. Spievajte ešte raz so mnou. Nikdy nie sám. Mag deine Welt auch untergehen, dein Tal noch so finster sein. Už nikdy viac sám na cestách životom. Ani vtedy nie, keď príde vietor, napríklad púštny vietor. Toto sa hodí k nášmu ďalšiemu hosťovi.
muž s neuveriteľným príbehom. Bol militantným islamistom a nenávidel kresťanov a židov. Odmietal vieru kresťanov, ale potom sa on sám stal kresťanom a bol vylúčený zo svojej rodiny. Sedel vo väzení a navštívil svoj vlastný hrob. Ako sa toto môže stať? Dnes tento muž, pochádzajúci zo Severného Sudánu, žije v Nemecku a zasadzuje sa o to, aby sa s moslimami zaobchádzalo s rešpektom. Súčasne ale pôsobí vo viere Ježiša Krista. Tešíme sa, že je tu dnes s nami. Srdečne vítaj, Jasir Erik. Teraz trochu arabčiny. Toto bolo trochu po arabsky. Poznáme sa zo Sudánu. Tam sme sa stretli. Je to už veľa rokov, polka života. Práve sme počuli text piesne Nikdy sám. Ty si bol veľa sám. Vidíme tu za nami púšť. Keď si bol dieťa, nechali ťa samého. Čo sa stalo? Áno, keď som mal 8 rokov, môj otec ma priviedol do koránskej školy, ktorá bola 1500 kilometrov od nášho domu a tam ma jednoducho nechal. A na ďalší deň som ho hľadal, ale on tam nebol. Myslel som si, že príde na druhý deň, on ale neprišiel ani 3 dni, 2 mesiace a prišiel až po 2 rokoch, aby ma z tej školy vyzdvihol. Nevedel som, kde som bol, nevedel som ani, či sa po mňa niekedy vôbec vráti. V tom čase, hoci som tam bol s veľa inými deťmi, cítil som sa vnútorne aj navonok veľmi, veľmi osamelo. Čo sa robí v takej škole Koránu? Od rána do večera sa jednoducho učíme Korán na spameť. Jednu kapitolu za druhou, 114 súr. A tam v tej škole sa neučí len Korán na spameť, tam sa dostáva aj identitu. Novú identitu človeka. Tí, ktorí sú zakotvená, je v islamskom umare, vo viere a v spoločenstve. A to som tam zažíval 2 roky v tej škole v púšti v Severnom Sudáne. Umar je spoločenstvom moslimov. Správne. Vyrastal si ako moslim? Prečo bolo pre tvojich rodičov alebo pre tvojho otca také dôležité, aby si chodil do školy Koránu? Áno, slova Umar pochádza z arabského slova čo znamená matka. Teda islamská spoločnosť nie je pre mňa len nejaká sociologická spoločnosť, kde ľudia žijú spolu, ale oni sú pre mňa ako matka. A preto musel byť človek tejto matke lojálny a musel aj bojovať proti každému, kto je proti tejto matke. A preto sa jednoducho som od detstva učil nenávidieť židov, kresťanov, všetkých ľudí, ktorí verili niečomu inému ako ja. Tam som delil ľudí v veriacich a neveriacich. A tam som aj pochopil, kto smie žiť a kto nesmie žiť. Moji rodičia ma tam priniesli, aby mi to bolo vštepené. A ako dieťa som sníval o tom, že pôjdem do džihádu bojovať za Allaha a zomrieť. Do tejto svetej vojny, ak sa dá nazvať nejakú vojnu svetov. Ale džihad znamená bojovať proti ľuďom, ktorí majú inú vieru. Áno, džihad znamená snaženie, keď sa niekto usiluje niečo urobiť. Modliť sa 5-krát denne, to je tiež džihad, ale ísť aj bojovať do vojny je tiež džihad. Tento sen si našťastie neuskutočnil, ale bola situácia, kedy tvoja nenávisť proti kresťanom dostala celkom konkrétnu podobu. Áno, bolo to veľmi zvláštne. Nenávidel som kresťanov a židov, hoci som ešte nikdy v živote žiadneho žida ani kresťana nevidel. Môj otec bojoval proti Izraelu, môj starý otec bojoval v 47. v Jeruzaleme proti židom, ale ja som ešte nikdy predtým nevidel nejakého žida ani kresťana. Až kým som neprišiel na strednú školu. Vošiel som tam jedného dňa a v mojej triede som stretol niekoho, kto sa volal Zacharia Svinka z Južného Sudánu a nenávidel som ho z dvoch dôvodov, pretože bol z Južného Sudánu a pretože bol kresťanom. A tak som povedal svojim priateľom, že v tejto škole nechceme akceptovať žiadnych kresťanov, nikoho neveriaceho.
A vtedy som chcel ísť do Južného Sudánu bojovať za Aláha a tu sedel hneď tento Zacharias vedľa mňa. Povedal som Aláhovi, ďakujem, že si mi ho tu sem priviedol. A preto som svojim priateľom povedal, že tohto Zachariasa musíme zabiť, pretože je to neveriaci človek, pretože je kresťanom. A skutočne sme ho jeden večer napadli a ubili skoro na smrť. Nechali sme ho tam v lese ležať medzi životom a smrťou. Zlomili sme mu nohu, ruku a nechali sme ho tam ležať. A on krvácal a kričal. Vtedy som bol pyšný na to, že som chcel niekoho takto zničiť. To bolo moje stretnutie, za ktoré sa dodnes hanbím. S kresťanmi, s ľuďmi, ktorým som nerozumel, čomu veria a čo nimi hýbe. Tento Zacharias bol kresťan. Ako je to s Ježišom? A vieš, ty si sám sa dostal k viere k Boha a keď tvojmu príbehu načúvam, je to vlastne nepredstaviteľné. Ako k tomu došlo, že ty ako presvedčený moslim si zrazu uveril v Ježiša, čo vlastne nejde dokopy? Áno, mal som voči kresťanstvu veľa výhrad, že Biblia bola sfalšovaná, Ježiš nebol ukrižovaný, všetci Európania sú kresťania, hollywoodske filmy, toto bolo pre mňa kresťanstvo. Ale Krista som ešte nepoznal. Nebol som nikdy v spoločenstve kresťanov, doposiaľ som Bibliu ani nevidel, preto som stretol Ježiša Krista. V jeden večer, keď som bol ešte v Chartume, bol som v nemocnici, sprevádzal som strikovho syna, ktorý mal smrteľnú chorobu, ležal 4 týždne v kóme a lekári hovorili, že toto dieťa zomrie. A každý deň som prišiel z univerzity, sedel som vedľa neho a upevnivo som prosil Allaha, aby ho vyliečil. Ale nič sa nedialo. Jedného dňa, keď som tam sedel, prišli dvaja ľudia, Egypťania, ktorých som tiež nenavidel. Ale oni prišli a jeden ma chcel pozdraviť. Videl som na jeho rukách kríž a ruku som si stiahol späť. Nechcel som sa s ním pozdraviť. Egypťania kopti majú často na tepne vytetovaný kríž ako symbol toho, že by radšej zomreli, než by zapreli Ježiša. Tento kríž si videl. Správne. Potom som chcel zavrieť dvere, ale tento človek žiaril, usmieval sa. Existujú ľudia, ktorých neviete len tak jednoducho odmietnúť, aj keď ich neznášate. A my v Sudáne, na Blízkom východe, sme veľmi zdvorili. Niekedy si myslíme nie, ale povieme áno. Povedal som, OK, poď dnu, čo si prajete? A jeden mi vraví, prišli sme, lebo sme počuli, že toto dieťa už leží 4 týždne v kóme. Chceme sa za neho modliť. Ja som nevedel, že kresťania sa vôbec modlia, že veria v Boha. A taký som bol ignorant. Nechcel som, aby sa za neho modlili. Len zo zdvorilosti som povedal, môžete sa modliť a potom, prosím, zmiznite, nechcem vás tu vidieť. Modlili sa, modlitbu v mene Ježiša Krista, takú modlitbu som nikdy v živote nepočul, že niekto tak osobne hovorí s Bohom a tak dobre ho pozná. A druhá vec, oni sa modlili za to dieťa s takou láskou. A keď povedali amen, toto dieťa po 4 týždňoch prvýkrát otvorilo oči. A to zmenilo tvoj život. To ťa viedlo k premýšľaniu. Dobre, dokonca viac ohromilo ťa to. Skutočne, správne. Ten človek, ktorý sa modlil, mi povedal, pravým zázrakom nebude, že toto dieťa bude vylečené, ale že Boh chce týmto otvoriť tvoje oči, tvoje srdce. V ten večer, keď so mnou hovoril o Ježišovi, ktorý o sebe povedal, ja som cesta, pravda a život. Vtedy sa Boh dotkol mojho srdca a povedal som Ježišovi Kristovi áno. Povedal som mu, prosím, pomôž mi prísť k Bohu. A tak sa začal tvoj život ako kresťan. To malo následky. Áno, otec mi povedal, už nie si môj syn. Moja rodina mi pripravila pohreb, priniesli truhlu a tú truhlu, tak povediac, na cintoríne pochovali. Bolo to pre mňa veľmi, veľmi ťažké. A predtým, ako som opustil Sudan, šiel som na cintorín, navštívil som môj hrob, stál som tam plný hnevu a pocitoval som strach a nezmyselnosť. Ako som tam stál pred tým hrobom, zacítil som ruku a nielen to, ale počul som hlas. Ale hlas povedal, si smutný, lebo si myslíš, že ťa rodina pochovala. Ty vieš, že hrob, pred ktorým stojíš, je prázdny. A vieš čo? Aj môj hrob je tiež prázdny.
Vedel som, že tieto slova môžu byť len od Ježiša Krista. Ja si napísal si knihu s názvom Vedený k nenávisti, našiel lásku. Tvoj príbeh je taký rozsiahlý, mohli by sme rozprávať hodiny. Každopádne si opustil Sudan, Severný Sudan, prišiel si do Nemecka, teraz žiješ neďaleko Stuttgartu a pracuješ v oblasti integrácie. Snažíš sa podporovať integráciu. Ako si to máme predstaviť? Čo vlastne robíš? Skôr ako ti odpoviem tú otázku, chcem ešte niečo povedať. Po niekoľkých rokoch som bol v Egypte, stretol som jedného sunanca, kazateľa, pozrel na mňa a povedal, vieš, to som? Ja som povedal, nemám poňatia, kto si. A on povedal, volám sa Zachariáš. Bol to ten môj bývalý spolužiak, stretli sme sa po 25 rokoch a on mi povedal, Jasir, pretože si ma tak veľmi nenávidel, neustále som sa za teba modlil. Tento Zachariáš, ktorého som skoro dobil k smrti. A tam som zistil, že kresťanom nie som preto, lebo som niečo hľadal, ale preto, že sa niekto ako Zachariáš za mňa modlil. K tvojej otázke o integrácii v Nemecku. Pre mňa nepredstavuje integrácia ani asimilácia, ani paralelná spoločnosť, ale pomoc pre nás migrantov. Je potrebné nám pomôcť spoznať naše práva aj naše povinnosti. Nič viac a nič menej. A pretože mnohí z nás prišli do Nemecka dobrovoľne, vnímam takú povinnosť, že my musíme urobiť krok smerom k tejto spoločnosti a že nebudeme nútiť väčšinovú spoločnosť, aby sa zmenila len preto, lebo my tu chceme žiť. A zároveň ste srdečne vítaní. A ešte posledná otázka. Prišiel si z islamu na kresťanstvo a oboje si intenzívne prežíval a poznáš to znútra. Dva druhy viery aj života, nenávisti a nádeje. Čo je taký rozhodujúci rozdiel? Rozhodujúci rozdiel je začína to Božím obrazom. V kresťanstve som stretol Boha, ktorý mi hovorí, ja som tvoj otec. V kresťanstve som našiel Boha, ktorý mi povedal, už nie si môj otrok, ale si Božie dieťa. A to je rozhodujúci rozdiel. A ten rozdiel je v osobe Ježiša Krista. Ako mocným som tiež veril v Ježiša, ale nie v toho, ktorý bol ukrižovaný, ktorý vstal z mŕtvych. Kríž a život Ježiša Krista, to, že Ježiš je tiež Boh, toto islám absolútne odmieta. A to, že Ježiš je Boh, toto zmenil môj život. On mi dal nádej a oparu a bude ma niesť s istotou aj zajtra. Ďakujem ti srdečne, že si prišiel k nám a nechal si nám nahliadnúť do tvojho príbehu. Veľmi vzácne. Viac si môžete prečítať. Ďaká, všetko dobré, Božie požehnanie. Jasir Erik. Ďakujem. Neuveriteľné. Boh hľadá ľudí na okraji púšte. Tu v našej krajine, v mnohých krajinách, vo všetkých krajinách. Boh hľadá ľudí kdekoľvek na svete. Hľadanie je súčasťou aj nášho každodenného života. Hľadáme, pretože niečo nenachádzame. Hovorí sa, že poriadok je polovica života, druhá polovica je hľadanie. Hovorí sa tiež, že ten, kto udržiava poriadok, je lenivý hľadať. Neviem, či to na vás platí, môžete posúdiť sami. Hľadanie. Boh hľadá nás. Boh hľadá mňa. Boh hľadá vás. Boh hľadá teba. Prečo to robí? Pretože nás miluje. Prečo nás miluje? Pretože nám dal život. Čaká, že sa k nemu opäť vrátime.
Dnes je Svetový deň Zeme. V modernom poňatí ide o ekologicky motivovaný sviatok, upozorňujúci ľudí na dopady ničenia životného prostredia a rozvíjajúcu diskusiu o možných riešeniach. Každý jednotlivec vlastne sa môže pričiniť o svoje prostredie a preto možno aj dnešné popoludnie, ak už nevyužijete na úpravu vašej záhrady, tak využite na peknú prechádzku. A v každom prípade, keď sa nachádzate aj niekde v prírode, ale aj vôbec na ulici, dbajte o to, aby ste nenechávali smeti, čiže aby ste všetky papiere, ktoré máte, alebo nejaké smeti, dávali práve tam, kde im je aj miesto do smetných košov. Na túto tému treba sa vždy rozprávať aj s tými najmladšími a ekológia je vlastne téma, ktorej sa veľa pozornosti venuje vo všetkých školách. No, tak už so želaním, aby ste pekne strávili tento dnešný zvyšok tohto dnešného dňa. My sa lúčime s vami samozrejme s odporúčaním, že aby ste vždy dbali aj o tej ekológii a o zachovanie čistého prostredia. A tešíme sa na nové stretnutie na budúci týždeň tiež o 13. hodine.